Ideme rokovať ďalším ekonomickým bodom. Teraz to je, áno, pani Porozita, som poslala kukopírka, ale je tu. No, áno, veď to, teraz som si to uvedomil, že dostaňte. Bod 13, informácia o hospodári mestskej časti Bratislava Vajnory, zase k 36. Ideme prerokovať. Takže dávam slovo predkladateľovi, to som ja, čiže zodpovednému, pani Porazitovej. Nech sa páči. Je treba k tomu niečo povedať k 36. Vyzerali sme na tom ružovo alebo zle? No ako som už písala vlastne, akože skončili sme s prebytkom, keďže vlastne mesičné akcie a veľké kultúrne projekty sa hľadujem v druhom roku, čiže vlastne akože ten toho hospodárenie 36. je také troška vlastne stresujúce, keďže vlastne musíme vytvárať prebytok, aby sa vlastne tie všetky akcie urobili v druhom roku. Čiže je to skresľujúce a to, že to vyzerá ružovo, to je, že není reálne. Tak, dobre. Sú nejaké otázky? Na komisie ekonomické, pani predsednička, ste to prebrali. Tak, prerokovali, zobrali na vedomie. Takže keď nie sú otázky, tak dávam slovo na prvé komisie, nech sa páči. Uznesenie číslo 206. Informácia o hospodárení mestskej časti Bratislava Vajnory k 30.6.2016. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie informáciu o hospodárení mestskej časti Bratislava Vajnory k 30.6.2016. Dám hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? Čiže 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, uznesenie je schválené.